It seems your chances of survival are less than zero. Odd creatures of blood and flesh. Schopnosť číslo 1 je vlastne plazmatická guľa, ktorá keď zasiahne prvého nepriateľa, ktorý je pred ňou, alebo ju zasiahne, tak ho slovne a potom sa rozletí do obidvoch strán a keď aj tie plazmatické guľe potom zasiahnu niekoho, tak tiež ich to slovne a urobí damage, jasné. Schopnosť číslo 2 je vlastne otvor do voidu, ktorý keď otvoríme, tak urobí jeden damage, keď sa otvorí, tak urobí druhý damage. Tak to môžete vidieť. Schopnosť číslo 3, alebo E, je niečo podobné, ako má čokat kvečko, lenže to urobí ešte boostu. Vyhodí ich to do vzduchu a vyhodí do vzduchu na 0,75 sekúnd. Posledná schopnosť je ultimátna schopnosť. Ultimátna schopnosť je niečo ako teaser, alebo life form, niečo. Musím prečítať, ja neviem moc anglicky. Ale je to proste laser, ktorý spomaľuje o 20% a urobí veľký damage. Tri najdôležitejšie itemy pre veľkosť môžete vidieť tu hore. A z tohto videa by to bolo zrejme všetko. Ja sa s vami lúčim a keď chcete na nejakého šampióna inčieho, rady, buildu alebo proste také schopnosti a tak ďalej, tak mi napíšte do komentov. A ja sa s vami lúčim a čaute.